Mňa ešte nedá, ako keď vás, keď vás tu na, v našom štúdiu máme, my vieme, že sa venujete teda aj téme regionálneho rozvoja. Mm -hmm. A ste dokonca boli aj do, spoluautorkou rôznych, rôznych publikácií. Ja tu dokonca jednu takúto aj mám. ju máte? Áno, áno. V, Lúčenci, to je, v je to veľmi populárne, populárna kniha, pretože O, nás teda táto téma dosť ťaží, mm, ako toho verý. regionálneho rozvoja Aho. a špeciálne o, centralizácie na Slovensku a, a nám sú veľmi blízky všetci, všetci štyri vlastne autory tejto publikácie, ktorá sa so volá Silný región sa rovná spokojný občan čo vlastne môžeme potvrdiť, že zatiaľ možno, že ten silný región nie sme, ale čím možno, že ten región tak zosilňuje, čo je oh, nepochybné, tak, tak verím, že aj lepšie sa ľuďom tu nažije, že to trošku, trošku taký nový dých dostáva tento región. Ja by som vás chcel poprosiť o podpis, ak by som, ak by som mohol. Je to od vás veľmi, veľmi milé a ste ma prekvapili, že tu uh, publikáciu držíte v rukách. A propos nie, je to... Žiaden e, akademický traktát ano. to je naopak spolupráca e, s dvomi špičkovými ekonómami, akým je pán Odor, viceguvernér Národnej ano. banky Slovenska, alebo Jurko Karpiš e, spolu s autorom pôvodnej prvej reformy e, decentralizácie Viktorom Nižňanským. Mne bolo obrovskou cťou byť súčasťou takéhoto týmu. E, rodilo sa to v mnohých, mnohých debatách diskusiách, pretože my sme naozaj totál presvedčení, že bez silných regionov nemôže existovať ani silný štát, pokiaľ je demokratický. Pokiaľ to nie je diktatúra. A navyše, trošku by som oponovala, vy žijete, nežijete v slabom regióne. Keď sa pozriete z optiky histórie na Gemer a mm. Novohrad, keď sa pozriete na kultúru, keď sa pozriete, ak, ak, akých tu máte umelcov, keď sa pozriete, koľko vedci pochádzajú z tohto mm. regiónu, koľko významných osobností, koľko myšlienok, to je úžasný región a to nehovorím o prírodných krásach, mm. tu je dar aj mm. pre rozvoj cestovného ruchu a, a turizmu, nehovoriac o ďalších oblastiach. Viem, že zápasy región aj s dôsledkami transformácie a s poddimenzovanou štruktúrou pre trh práce, ale otázka znie, či naozaj musí byť tým hlavným pilierom pre trh práce a, a zamestnanosť. Priemysel, ja trvám na tom, že nie. Dovolte mi ešte jednu poznámku, prosím. Na, e, patríme k druhej najpriemyselnejšej krajine Európskej no. únie. Napriek tomu priemysel tvorí len 30 štruktúry nášho hospodárstva. 70 e, sú, sú to verejné a sociálne služby zhliadame k rozvinutému Dánsku, severským krajinám. Podotýkam, že tam sektor služieb tvorí 80 až 90 štruktúry hospodárstva. Digitalizácia, nové technológie by mali a budú znamenať ďalší ústupok priemyselnej výroby. Takže a zda treba aj taký stereotyp v hlave, že priemysel je hlavný tvorcom bohatstva. Škrtnúť najbohatšie krajiny dnes nestoja na priemyselnej výrobe. No. E, napokon, čo si nevieme na 3D tlačiarni dnes vyrobiť, že? E, a ten pokrok je obrovský, skokovitý. Takže áno, treba hľadať zázemie v sektoroch a odvetviach na základe dopytu v samotnom regióne. Teda slúžiť samým sebe na, na seba rozvoj a práve preto si myslím, že decentralizácia typu, ktorú napríklad aj v tejto knižke navrhujeme, je viac než zmysluplná, je nevyhnutná, ak sa chceme pohnúť z miesta, lebo od roku 2012 sa na Slovensku regionálne rozdiely prehyb, prehlbujú. To nie je dátum, ktorý hovorím, pretože vtedy som skončila v politike. Ono objektívne odtedy to začalo klesať a sa zhoršovať. A nalievanie peňazí len cez projekty. Ten región na nohy nepostaví. To je málo. To musia byť priamo z regionov programy regionálneho rozvoja a myslím si, že primárne založené na koncepte inovatívnych startupov. To je cesta. Takže z láskou vám tú knižku podpíšem. <laughs> Milí naši diváci, chcel by som vás poprosiť o spätnú väzbu na našu tvorbu. Zanechajte nám like, ak sa vám video páčilo. Dajte kľudne dislike, ak sa vám nepáčilo. A budeme radi, keď nám dáte odber, pretože je to pre nás taká motivácia pokračovať ďalej. Už vás nebudem zdržovať. Príjemné pozeranie. Ja sa, ja sa pokúsim poobchádzať aj ostatných autorov a, a možno na konci, keď už budeme mať všetkých štyroch, tak uh, ju vydražíme, lebo máme tu takého, taký, taký projekt bohumilý, že zbierame uh, financie pre takého chole, chorého Sebastiánka, ktorý je teraz na operácii v Bostone. Uh -huh. a ano, áno, to aj poznám takže, ano, poznám ten príbeh. Medializované, takže on je práve z Lučenca, uh -huh. takže víť, že dáme potom tam nejak. oni to tam majú taký systém na to, takže ja určite si prihodím potom na knižku, takže ma skúste prebiť. Dúfam, že sa to podarí. Potešilo by ma to. A, a ja, ešte, ja sa ešte presa popravím, že akože máte pravdu, že ten slabý región, to som trošku, to som mm -hmm. trošku prepískol. Môže, že taký zoslabnutý, alebo keď to tak centralisticky, tak zanedbaný, ale, ale my by sme radi, akože, aby sme neboli že zanedbaní. My, akože, ten región má potenciál sám zo seba sa dostať na nohy. Ako ja, to, ja tomu úplne, že verím, pretože vidíme však samotný výkrik z regiónov, ako mapuje tie jednotlivé projekty, čo tu vznikajú proste. Bohužiaľ potom aj zanikajú a je, je tu tak, je tu akože neustála snaha proste to dostať, to dostať na tie nohy. Bohužiaľ to rozhodovacie právo o veľa veciach nie je tu na Vlúčenci a veľakrát o tom rozhodujú ľudia O, ktorí ani nevedia, kde je učenec, <gül> <gül> čo sa nám stalo mnohokrát a aj diváci si to mohli možno všimnúť na niektorých našich rozhovoroch, čo sme robili v Áno, áno, áno. <laughs> Kamerovan sa usmieva teraz. Ste vám... a, takže, takže, je to ste ma prekvapili. takže, je, to, také, skutočne čakáme, kým sa, kým sa niečo takéto naplní. A, a... Smiem byť nezdvorila? Nestačí čakať. Čakať, Súlesne. sa, čakať môžete na Godota a on nikdy nepríde. Áno. Takže keď je zo pár síl, ktoré aj v tej nie práve mnohých ľudí obľúbenej centrále v Bratislave e, chápu, že potrebujú vrátiť späť moc do regiónov, ale reálnu. reálnu. Nie len rozhodovaciu, ale samozrejme aj finančnú. E, tak e, ten hlas Práve z regionov je ten, ktorý môže pomôcť realizácie takejto transformácie a takejto politiky. Lebo bez toho to nejde. Áno, áno. Bez toho to nejde. Takže veľmi pekne poprosím, nečakať, kričať, tlačiť, žiadať, áno. domáhať sa. Tak ja toto využijem akože aj pre našich spolupracovníkov a všelijakých partnerov, spojencov. Počuli ste pani, pani Radičovú? Ideme do toho. A žiadne, žiadne teda otáľanie. Tak dobre, tak môžeme, môžeme, ja, som, ja som práve tú knižku chcel ponúknuť, akože, no, že nejaká strana by si mohla to zobrať ako agendu, ale tak môžeme začať tlačiť aj z regiónu. A mne je veľmi, veľmi akože sa mi páči, že, že ste nás takto vyzvali a, a zoberieme to za slovo. No, tak. Viete, sú situácie, že Občania niekedy pripisujú vrcholovým politikom reálne viac vplyvu a moci, ako môžu mať. Uh -huh. Pretože poznáte to, môžete prijať sebe lepší zákon. Ak ho nemá kto v tej praxi uplatniť, on bude mŕtvým zákonom. Príklad za všetko. Všetky zahraničné inštitúcie vyhodnocujú, že máme najtvrdšie a pomali najlepšie protikorupčné zákony. Uh -huh. Olala, a jednu z najvyšších mier korupcie v porovnaní s inými krajinami. Mm. A toto isté platí aj o kompetenciách, ktoré sú v regióne. Oni na papieri sú sformulované relatívne silné, ale druhá vec je, ako konkrétne, akú podobu majú, keď sa uskutočňujú. A nehnevajte sa, keď poviem, že to mnohom stojí a padá na konkrétnych ľuďoch ktorí nesú zodpovednosť za rôzne politiky, za rôzne e, sociálne politiky, za politiku trhu práce a podobne. Ak to robia len administratívne, bez zaujatosti, aj tak sa dá, len to neprináša žiadne efekty. A to už nehovorím, ak to skončí ako niektoré slávne stavby v meste Lučenec úplným fiaskom. Hm, áno, áno tak musí zaznieť ten silný výkrik z regiónov. Určite áno. Je to jediná teda, naša, naša nejaká šanca to zmeniť. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za, za dnešný rozhovor a verím, že sme sa tu možno nevideli posledný krát a, a že spravíme nejaké pokračovanie ktoré bude znova aj pokračovanie tých aktivít, ktoré ste, ktoré ste prezentovala, aj pokračovanie možno práve toho výkriku. Mm. <laughs> Ďakujem veľmi pekne. Chcem vás ubezpečiť, že máte silných spojencov a zároveň chcem zaželať, pokiaľ možno všetkým nám e, trošku slobodnejšie leto mm. a chcem zaželať všetkým nám, aby sme sa čím skôr z toho prepadu minulého roka pozviechali. A na to nám bude treba aj silu, aj chuť a prosím, sem tam aj úsmev na tvári. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem.